Vítam vás pri druhom dieli z Minecraft Hobbit. A zmenilo sa tu strašne moc vecí. A to je toto. Toto a toto. A to najkrajšie, čo tu mám, toto. Ale ešte sa v tomto bude vo výstavbe pokračovať. Pretože ešte jednu noru si chcem spraviť. Pozrite sa, kde má topor. Takže ja si zajdem po torčky a budeme to preskúmávať. Budem si značiť cestu, preto si bieram torče. Dúfam, že nejaké máme. Neviem, čo som si... A nie, ešte som si ani nepresťahoval veci. To si chcem spraviť tam, ešte to vykopeme. Dobre, takže bereme si toto a toto. To si necháme tu. Ešte toto asi prerobím a dám to tak, taký kruh. Dobre, takže ja sa tu podkopem. Tiny ninja. Takže pôjdeme tu. O, čestka. Yes. Berem. Zoberiem radšej meč, pretože pre náhodu. Pre čistý vzduch. Tam je ďalšia čestka. Tu sme boli. Nie, neboli. O, ďalšie na kone. Tuto to nič. Zase si to zoberieme. Dobre. Teraz nejdem chodiť, pretože to je tu veľko. Toto si zoberiem, aspoň aby som to mal kde pestovať. Sme boli, kde sme neboli. Tu. Je toto tady. Si zoberiem aspoň kremeň. Dobre. Skoro som spadol. Pravo. Ľavo. Môžem ísť. Našli sme spawner, takže tu si ho označíme. Dobre, takže toto. Tie lagy. Sa to už končí, skúsme kopať. Tak naozaj sa to končí. Už iba 29 torčí máme. Husté. Sme riadne rýchlo minuli. Tak je spawner. Tu sme boli. Tu je ďalší. Wow. Som si nevšimol. Dobre, tak tu máme to. To
bolo tesné. Dobre, jump. A postavíme si tu schody, rovno už keď sme tu. Ešte prídem prerobiť potom. Dobre, si rád pijem. Nie hrať, alebo potom iba zdržuje. Tak a čo vlastne budeme v dnešnom diele robiť? Si presťahujem tieto veci a potriedím si ich. Dobre. Tu budú veci z Netheru. Tu budú brnenie, také. Tu budú, počkej, toto ešte tu som mohol dať. Tu bude piesok, hlina, štrk, kameň. Kameň je drevo. Tu budú všetky drevené veci, aj sadeničky, aj také listy. A tu bude sklo a tu bude vlnené tie hladinky. A tam budú veci na výstavbu potrebné. My máme aj diamantové a 9 tentéčiek. Či si nezačnem robiť farm. Tieto dve veci tu môžeme nehať. Mi netreba. Dúfam. Napred to si ešte tu dáme. Potrebné veci k výstavbe. Tu je sklo nejaké máme. A tu hore budú diamantové veci. Takže tieto. Tu bude tieto také menej podstatné. A dáme tu aj toto. Toto ešte, piesok. Toto tu dám. Taký bordel, kde dáme. A tu nahádžeme ostatok. Čo nám zostalo. Dobre. Dobre. Vysypete dve. Tu. A teda čestky. Dobre. Dobre, toto mám. A ešte crafting. Ten si dáme tu. Kde si dáme posteľ. Tu? Nie. Zatiaľ si ju dám tu. Takže týmto toto videjko ukončím. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, prípadne odber, ak ho nemáte, zdieľajte, aby ho videli vaši kamaráti a poteší ma aj koment. Takže čaute.